No, čo Čo robíme? si mi to chcel povedať? No, že posledné dni pozorne sledujem diskusie rôznych právnikov, politikov, aj vyjadrenie Vladimíra Mečiara v televízii Teatri v súvislosti s tými jeho amnestiami. Dovolím si tvrdiť, že ak sa podarí tentokrát zrušiť poslancom ústavnou väčšinou nejakým čistým spôsobom tieto amnestie, tak verejnosť sa konečne dozvie to, čo som ja napísal už vo svojej knihe, a to, že za zavlečením Michala Kovača mladšieho do cudziny stál Vladimír Mečiar, zneužil na to Slovenskú informačnú službu a vražda Roberta Remiáša má priamy súvis s týmto trestným činom. Ja keby som sa mal možnosť stretnúť s Mečiarom ešte niekedy, tak by som mu povedal len toľko, že je od neho ďalší zbabelý čin, že sa teraz snaží všetko toto hodiť na námestníka Slovenskej informačnej služby, ktorý je už mŕtvý a nevie sa postaviť k svojej minulosti chlapsky, lebo je oveľa ťažšie prijať za to zodpovednosť, postaviť sa k svojej minulosti čelom, ako spáchať takéto trestné činy.